Čo je SEO? Vysvetlené jasne, rýchlo a stručne. Tak poďme hneď na to. SEO je tá najlepšia stratégia, ako získať dlhodobú a hlavne kvalitnú návštevnosť na vašu web stránku. Väčšina ľudí si myslí, že SEO je nastavenie nejakého SEO pluginu, vyplnenie toho, čo ten plugin vyžaduje a hotovo. Nič však nie je ďalej od pravdy. Čo to teda je? Ja vám to teda poviem, ale ešte predtým mi dajte like a subscribe a za odmenu vám budem prinášať podobné videá, ktoré zlepšia váš marketing a pomôžu vám zarobiť viac peňazí. SEO je skrátka pre Search Engine Optimization, teda optimalizácia web stránky pre vyhľadávače, ako napríklad Google, Bing alebo Yahoo. SEO je proces zlepšovania web stránky pre ľudí tak, aby im poskytla relevantné odpovede a informácie spôsobom, ktorý je príjemný a pohodlný. SEO je zároveň aj proces zlepšovania web stránky pre vyhľadávače tak, aby ju ľahko našli, prečítali, zaradili do svojej databázy a vyhodnotili ako najrelevantnejší výsledok pre dané kľúčové slová. Mám pre vás ešte zo pár ďalších definícií, ktoré vám pomôžu pochopiť tú podstatu SEO. Ale ešte predtým mi nezabudnite dať ten like a subscribe. SEO je snaha dostať vašu web stránku na prvú pozíciu vo výsledkoch vyhľadávania pre relevantné kľúčové slova alebo frázy. Je to proces zlepšovania organickej, teda neplatenej návštevnosti web stránky. Čím vyššia pozícia, tým viac návštevníkov a klientov. SEO je proces vylepšovania web stránky tak, aby bola autoritatívnou a dôveryhodnou v očiach ľudí, ale aj vyhľadávačov. SEO častokrát znamená aj zlepšenie užívateľskej skúsenosti vášho webu. Teda aby bola vaša web stránka napríklad rýchla, aby ľudia na nej našli rýchlo to, čo chcú, aby ľahko a rýchlo na vašej web stránke nakúpili, ale aj aby bola vhodná pre ľudí s rôznymi obmedzeniami, napríklad poruchami zraku. Moderné SEO je aj o pochopení a naplnení potrieb ľudí, čo hľadajú, akú reč používajú alebo aký obsah chcú konzumovať. Ak je poznanie potrieb vášho publika jednou stranou SEO mince, druhou stranou je naplňanie a prezentácia týchto potrieb spôsobom, ktorý je jednoduchý pre vyhľadávače a príjemný pre ľudí. SEO je o pomoci vyhľadávačom pochopiť obsah na vašej web stránke. Vašou úlohou je zabezpečiť, aby Google videl vašu web stránku ako celkovo najlepší výsledok vyhľadávania a aby z nej ľudia dostali relevantné informácie tým najlepším možným spôsobom. SEO zahŕňa výskum kľúčových slov, vytváranie vysokokvalitného obsahu, jeho optimalizáciu, monitorovanie technického stavu vášho webu, zlepšovanie signálov mimo vašej web stránky, užívateľskú skúsenosť, optimalizáciu pre lokálne vyhľadávanie a mnoho iného. A teda, aby som to zhrnul, SEO je optimalizácia vašej web stránky, ale aj faktorov mimo nej, tak, aby ju vyhľadávače našli, aby ju vyhodnotili ako najrelevantnejšiu odpoveď pre vyhľadávací dopyt, aby na ňu ľudia vo výsledkoch vyhľadávania klikli, aby im poskytla tie informácie, ktoré naozaj hľadali a aby to spravila spôsobom, ktorý je príjemný, aby sa na vašej web stránke títo ľudia zdržali čo najdlhšie. A to je na dnes všetko. Dúfam, že vám to dáva zmysel. Ak nie, kľudne sa pýtajte v komentároch. A ak áno, nezabudnite dať tomuto videu like a mne follow. Za odmenu vám prinesiem ďalšie videá, ktoré zlepšia váš marketing a pomôžu vám zarobiť viac peňazí. Volám sa Filip Blaho a stojím za online marketingovou agentúrou Vancity Media, kde pomáhame firmám a ľuďom vytvoriť stály prúd klientov a zákaziek a zarobiť viac peňazí.